V obci Sobotište na Záhorí majú spoločný záhumienok, na ktorom ľudia sadia rôznu zeleninu. Nepoužívajú žiadnu modernú techniku, ale koňa Saliho, ktorý zvládne takmer všetko. Už sa nenarobia s motikami ako voľakedy. V Sobotišti na Záhorí zemiaky sadia za pomoci koňa. Vyvoreme riadky na zemáky, posadia, hej, keď to zejde, okopú si, ošintujem im to a potom, keď sú väčšie, im ich oborem. A po prípade, keď chce, keď dozrajú, tak ich vyhorem. Na tomto záhumienku sadilo zemiaky vyše 40 rodín. Prišli všetci, čo boli doma. Najmladšia z nich, dvojročná Nelka, nám ukázala, ako sa to robí. Dáme. Každá rodina sadila toľko, koľko potrebuje. 50 kg sazby. Tých 80 niekoho budeme mieť určite, keď bude záležať na počasí. Aby ich práca nevyšla na vnívoč, nesadia iba jednu odrodu, ale niekoľko. No? Skore, neskore, poloskore. A prečo toľko druhov sadíte? Tak skúšame, ktoré sa lepšie urodia. Aby každý vedel, kde jeho políčko, majú na to zaužívaný spôsob. Zatúču kolík, vymierajú, napíšu meno a celé leto chodíme na zahumienku tak, že vieme, že kde ju máme. Aj keď pri dome majú záhradu, mnohí sadia iba na zahumienku. Okrem zemiakov aj všetku zeleninu. Nepoberú nejaké zvieratá alebo ľudia? No, ľudia ne momentálne, ale zvierence áno. Chodia nám srnky z hora. Ako nám povedal majiteľ koňa, teraz je toho menej, ale niekedy bol o to veľký záujem. Po vymáru 30 dáru a to bylo 20 rádku po 100 metroch. A jeden kolega nám to raz rátal, že už by sme byli v Bratislave podľa rádku. Nohy krvavé večer, ale spokojne sme spali. Počkajte. Dobre? Zo Sobotišťa Ruslana Kurilcová, televízia Joj.